Andrea Balová, učím klavír v tejto triede a tam už sú pripravené dve žiačky, ktoré spolu zahrajú štvoručne od Pavla Kršku fresky. No, toto je freska, ktorou som chcela potešiť deti, ktoré chodili k mne. Ja učím teda aj prípravné štúdium, takže trošku im tak skrášiť toto prostredie a to kreslila moja dcera. takže freska klavíra. No, v podstate sa snažím si spevniť prsty. My takéto veci robíme väčšinou na telesné, keď chceme si rozcvičiť prsty a na volejbal. A aby boli tie prsty pevnejšie. No a tak ja si ich tak rozcvičím, aby som ich mala pevnejšie, aby som presnejšie triefala klávesy. Pevnejší to. No, napríklad. No, na učení asi mňa to baví celé. Akože je to v podstate vlastne vždycky o tom nájsť si aj ten vzťah cez hudbu k deťom a vlastne pomôcť tým deťom nájsť si vzťah k hudbe. Takže je to také krásne, objavné vždycky a myslím si, že vždycky plné aj emócií a citov a také obohacujúce. A mne sa osobne teda lepšie interpretuje súčasná hudba ako tá staršia, lebo tam už vlastne sú tá tradícia, tej štilizácie a do tej sa treba nejak zmestiť a vtesnať. A vlastne tá súčasná hudba je taká otvorená, nová, že tam sa dá viacej v podstate hľadať a nachádzať a inšpirovať sa tak akože je to také objavnejšie pre mňa ako. A no a tá skladba, ktorú budeme hrať, tak celý ten cyklus sa volá Fresky. No a fresky, myslím, že to sú nejaké malby na stenách jaskyň alebo kostolov. No a tam si človek už môže vymyslieť úplne hociaký príbeh už len samotného toho človeka, ktorý tie fresky tam maloval. Určite je to obohacujúce aj v tom, že v podstate ten pár musí fungovať ako jeden a tá skladba musí znieť ako keby oni hrali 4 roky, ale ako keby ju hrali 2 roky. A v tom je to úplne také super, že sa navzájom aj spoznávame, lebo musíme navzájom aj spolu ako keby dýchať.